Prosím v mene našich pedagógov, vedeckých a ostatných pracovníkov i v mene študentov Univerzity Komenského v Bratislave úprimne privítať na akademickej pôde našej univerzity vzácneho hostia. Je ním profesor dr. Robert Kolb, PhD, emeritný profesor teológie seminára Concordia v St. Louis. Vážený pán profesor Kolb, som nesmierne rád, že v roku, keď si pripomíname 500 rokov reformácie, vítame na pôde Univerzity Komenského s prívlastkom národná jedinečnú osobnosť s výnimočnou schopnosťou integrovať reformáciu, históriu a výskum a teologické vzdelávanie reflektujúce význam viery a cirkvi v súčasnom svete. Vážený pán profesor Kolb, dnešné slávnostné zasadnutie Vedeckej rady Univerzity Komenského v Bratislave, rozšírené Vedeckej rady fakult, je vyjadrením pocty a uznania nielen vám a vášmu celoživotnému vedeckého dielu, ale aj významným dňom pre našu univerzitu, ktorá dnes do zoznamu čestných doktorov doplní ďalšie výnimočné meno. Prijmite prosím tento čestný titul ako znak rešpektu, úcty a obdivu voči vašej vedeckej práci za váš prínos v rozvoji vedeckého bádania na Univerzite Komenského v Bratislave, ako aj za výchovu a podporu našich študentov, mladých vedcov a výskumníkov tak, aby mohli nasledovať váš úspešný príklad a priniesť tak výskum a prispieť tak výskumu a vede vo svete. Srdečne blahoželám. Vážený pán profesor Kolb, keď išlo o vedu a jej šírenie, profesor Kolb nehľadel na svoj profit. Tak napríklad pri jeho hosťovských prednáškach na pôzde Evangelickej cirkvi Augsburského vierovyznania na Slovensku od roku 1994 a pre študentov Evangelickej bohosloveckej fakulty Univerzity Komenského počas letnej teologickej akadémie, ktorú viedol v rokoch 2001, 2002, 2004 a 2014. Išlo o program kontinuálneho vzdelávania pre talentovaných študentov zo Slovenska, Vojvodiny v Srbsku, z Rumunska, Slieska a pre doktorandov Evangelickej bohosloveckej fakulty Univerzity Komenského. Vaša magnificencia, prosím vás o rektorský súhlas s vykonaním promočného aktu. Abilis, dávam súhlas s vykonaním promocí slavnostnej. Spondeo a policio. Vaša magnificencia, pán rektor profesor dr. Micieto, vaša honorabilita, pán prorektor profesor dr. Mozzo, spectabiles et honorabiles, vážení dámy, vážení páni. And each visit to Bratislava has expanded my horizons through conversations with the colleagues on the faculty, with the students, with lay people, as the larger dimensions of the history of the church have become ever clearer to me.